Jak ja mám čo robiť, keď mi nejde televízor? Odmyslite si toto, prosím, že televízor v dnešnej dobe? Nie. Žiadne takéto bicykel s drevenou, s machom. Žiadny Ludvík Bagen tuto nám nebude, jasné? V mojom svete je televízor top. Je to vec, ktorá ti dáva zábavu. Môžeš si vybrať ďalšiu zábavu. Nepýta sa ťa, že si istý? Naozaj chceš toto? Ja do piča neviem. Ja neviem, prečo som si ťa kúpil. Vieš sa zatvárať, to je fajn. Ale ináč si mi na nič. Televízor je top. V mojom svete reálne je televízor versus počítač. No dobre, predstavte si. Dám ti malý tanierik, na ktorom máš kúsok malinovo-banánového čokoládového neba, plneného kokainom, posypané takto trblietavým detským šťastím. Alebo tu máš na druhej strane hliníková lyžička zo sandriku a vyškrap si do piče, čo ostalo Harabinovi z duše. To je ten level. Vieš, koľko brusníc sa zmestí do fľaše Fernetu? To nikdy nezistíš, kým neotvoríš nový Fernet Stock Cranberry a život máš ťavu. Vlastne dve.